Javor, tak ďalšia sedmička v sieti supera, tento raz dokonca 11 gólový duel. Trošku asi bláznivý. Áno, bol to taký hokejový výsledok, ale samozrejme sme v záťaži a niekedy aj do tej defenzívy sa nám ide ťažšie, tak možno aj preto sme dostali tie 4 góly, ale zase sme radi za tú ofenzívu, že znova sme dali tých 7. Kde vidíš teda tú explóziu s strelcov, lebo dneska 7 gólov, 7 v rôznych strelcov? Tak za mňa to je podľa mňa tie situácie, trénujem na tréningu a vychádza nám to aj takto v zápase, takže sme za to radi. Nechcem, aby to znelo tak frázovito, ale splnilo to účel aj takýto výsledok 7-4? Určite tento zápas splnil účel a sme radi, že sme mohli odohrať. Zas sme si museli siahnuť na dno síl a pokračujeme ďalej v príprave. Znova to boli dve rôzne partie, každá po polčase. Stačí vám to, keď to tak poviem, tých 45 minút momentálne? Za mňa určite áno, tak, lebo však ako som povedal, sme v záťaži a nie je to ľahké sa takto prekonávať ešte v takýchto zápasoch, aj keď je zima vonku a máme ťažké nohy, ale zvládli sme to a pokračujeme. Poďme k tebe, alebo teda konkrétne k tvojim číslam. Za 45 minút 4 gólové asistencie, to sa ti podarilo už niekedy? Ešte sa mi to nikdy nepodarilo a tak dostal som výborné lopty za obranu a už som sa snažil len hľadať hráča pred branou a dneska sa mi to podarilo. Tak teda čo teraz potešilo viac, prihrávka na Maja Savera, na Paťa Ilka, ak sa nemýlim, potom tam bol ešte Timo Jambor a štvrtú doplň, teraz si nepamätám. Štvrtá bola na Lojka, sa mi zdá, na zadnú. Asi tá bola taká najkrajšia, taká, že som aj prehodil brankára, na zadnej bol vlastne sám Lojk, takže asi tu by som tak vyzvihol. Spomínal si viacerokrát slovo záťaž, tak ako sa momentálne cítite, ako prebieha celkovo tá zimná príprava? Tak cítime sa ťažko, máme ťažké nohy, tréningy sú náročné, ale vlastne aj to je účelom tej zimnej prípravy, že musíme byť nabehaní, namakaní a aby sme boli dobre pripravení na tú jarnú časť.